Jak vnímáme chlapov, troch z nedalekého Zvolena, ktorých vedie Šaňo Králik. A ja si musím zobrať okuliare, že tento, aby som dnes komolil zastavená. Takže to je Šaňo Králik a Marian Bomer a Ľuboslav Bálint. Trio fujaristov. Vy učinkujete Šaňo aj v tom mostej poradne vo Zvolene? Áno, stále sme členmi súboru Poľana a ja mám na starosti tú spievackú zložku, takže popri tom, že nielen spievame, tak sa venujeme aj tejto instrumentálnej hre a hráme na pištelkách, fujera, ústnych harmonikách. Malého Janka dneska tu nemáme, ten hrá na helikónke, máme okrem toho aj akordeonistu, takže, ale ten tiež dneska robí staršieho na svadbe, takže sme takej zostave dneska iba traja. Iho, tak tiež taká kapela riadna, rôzne hudobné nástroje, aby to také živšie bolo? Samozrejme, a dnešný program tiež je tomu prispôsobený, aby to nebolo vyložené len tá pišťalka alebo fujera, ale no, bude v tebu. Dobre, tešíme sa, nech sa páči.
kamaráti moji.
ja som chlapec, som chudobný. A ja som chlapec, som chudobný. Nemám mňa človek žiadny. Joj, nemám mňa človek žiadny. A môj otec navždy jen kľaje. Môj otec navždy jen kľaje. Ďakujeme chlapom zo Zvolena, ktorí nám zahrali na city krásne ľudové, tradičné, alebo aj nejaké iné harmoniky. Máš čínsku harmoniku? Nie, to je honorka. Honorka, tak to už hej, lebo tie čínske tie veľmi... Aha. Dobre, ďakujeme.